got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa. Takže čaute ľudia, je to Lukáš a dneska natáčania tutoriálu, ako si urobiť svoj vlastný texture pack na verziu Minecraftu 1.6.2 a 1.6.4. Takže najprv, kde pôjdete, najprv si urobíte nejaké toto svoje textúry, alebo stiahnete, ja som si stiahol tieto z netu. Musia byť PNG, to hovorím predom, lebo viete, ak máte v ruke napríklad Iron Pickaxe, tak keby tu ste mali ICO, alebo také, že ICO, takže ikona, tak tu by ste v tým, jak si otvorím, tak sem by ste mali taký biely rám. Tak keby ste to mali v ruke, tak nebudete mať tak, jak len pickaxe, že vidno len tyč a toto, tak by ste videli aj ten biely rám. Čiže sa vám určite nepáčilo. Tak preto PNG a potom pôjdeme do složky .minecraft, čo je v app.data roaming Minecraft. A pôjdeme do složky versions. A ešte predtým, ja som zabudol, ja si idem otvoriť, som nechcel. Pačte, ja spúšťam všetko, čo môžem. A toto som chcel. Toto zavriem. Spustil som to. Spustíte si svoj Minecraft launcher, kreknutý alebo kúpený, to je jedno, to je na vás. A nájdete si sem verziu 1.6.2. Ja nemám nainštalovanú, takže dám si meno, play. Ja mám kreknutý, takže ja to strihnem a uvidíme sa, jak sa mi to celé nainštaluje. OK, som späť a som to nemusel strihovať, malo to asi 3 sekundy. Vidíte, a sem pôjdete do Options Resource Pack a sem vidíte. Toto je naše dva texture packy, to sú tie, čo ste dávali a vkladali. Tak teraz ukážem tým, dáte Open Resource Pack Folder. Sem vidíte, že je to Roaming Minecraft Resource Pack. Nám to netreba, lebo my si to potom nájdeme, takže hru môžeme zavrieť. Launcher si necháme tak a pôjdeme sem do Versions a už tu máme 1.6.2. Si otvoríme a klikneme sem pravým. To je v programe WinRAR Archíver. A sem máme toto veci, ktoré budeme potrebovať. No, skoro všetky nie, ale tak, potom podržíte Ctrl A, alebo si to všetko označíte klasicky. Alebo proste Ctrl A. Na toto klikneme ešte a držíme Ctrl A. Dáme Ctrl C. Na ploche si spravíme novú složku. Nový prečinok. Som trochu chorý. Ten prečinok bude sa volať ako chcete, napríklad texture pack. Otvoríme si to a tam to všetko prinesieme alebo prilepíme. Chvíľu počkáme. Ono by to nemalo tak dlho trvať. Tak. Takže teraz odstránime složky, ktoré nebudeme potrebovať. Najprv achievement, to si môžete nechať, ale vidíte, tu máte len map, to nejaké súradnice, to nebudete potrebovať. Metain nebudete potrebovať, net tiež nebudete potrebovať. Potom kliknete pravým a zoradiť podľa typu. A sem máte hore text, dačo. A teraz odstraníte všetko, čo je súbor class. Všetko, čo je súbor class, čo má .class. Wow, toho veľa je. Tak, toto font si necháme a pekne tak. Teraz dáme delete. Ale všetko toto nám nebude vôbec treba. Tak, aby sme tam toho mali málo, tak toto nám vôbec nebude treba, to je niečo ako keď pri spúšťaní hry. Tak, teraz tu budeme mať tieto 4 složky. PNG, Access,
spec, chceme font. Font to si tiež môžete odstraniť, to vám nebude trvať. Ja si to tu, asi to odstraním. A toto tu sošku bude trvať, takže toto tu je, keď dávate si texture pack, tak obrázok, tak ja si takýto nechám. Takýto. Stačí, otvoríte si sošku Asset, Minecraft a máte texture text lang font. Otvoríte textures a sem už si vydávate textury. Ja som si tam dal pickaxe a tak, takže ja dám, že I, že iron, to má iron X, iron hoe, pickaxe, shovel, sword. To sú 5, toto je veci, ktoré som si ja stiahol, svoje vlastné. Takže my si to dáme preč. Ja si to dám preč. Teraz zoberiem tie moje textúry. Pretiahnem si ich tam. Toto sú moje textúry. To som si stiahol niekde z internetu. Našiel. A sem ich takto jednoducho pretiahnete. Tak. Ale sa musíte najprv odstrániť toto staré textúry a toto nové. Potom všetko stoneové. Všetko stoneové. Tieto 5 vecí ja odstraním. Delete. A vidíte, toto má nejakú veľkú textúru, ale to nevadíte, to keď dáte obnoviť, tak ono vám tu už proste, tak toto si toto zoberiem, prenesiem tam, Temps, tak sem to máme zas. Teraz si nájdeme sem ďalšie, to je wooden, toto keď odstraníme. Asi to tam všetko takto podávam. Teraz sem nájdem diamantové. Diamond. Axe, hoe, pickaxe, shovel. Toto. Máme 5. Bye bye. Jdeme sem. Už sú posledné veci. Items. A potom už len tuto. No, najprv diamantové veci si odstraníme. No, zlaté veci. Toto a toto. Odstraníme. To vy si s tým môžete pohrať. Zlaté textúry som tam dával. A zlaté textúry nemám. Buď niekde dal. Som si nestiahol zlaté textúry. Takže ja si rýchlo stiahnem zlaté textúry a uvidíme sa za chvíľku. Takže som späť, už som sa našiel tie textúry a tomto si ich tam takto presuniem. Tak, teraz máte pravé a obnoviť. A vidíte, už to máte zoradené podľa toho, ako to má byť. Stone, zlaté. Neviem, prečo to je tak veľké, ale aspoň, že by ste vedeli, že to tam máte. Aspoň budete vedieť. Tak, teraz už len pustíme hru. A malý. A ja som blbec. Áno, ja som, nie ste. My sme si nespravili to, ja som nespravil to, že ja som to nepretiahol. Ja som to nepretiahol do Resource Pack, takže vám to asi nepôjde. Musím dostať do bodka Minecraft a Resource Packs a tamto si to len takto ľahko pretiahnete. Musí sa to volať Resource Packs. Zavrieme
Čakaj, ja už nevedem overdať myšku. A dáme play. Až teraz. Tak nám to už malo dať texture pack tam. Tam option resource pack a tu máme ten náš texture pack. Klikneme na ňo. Tak a máme to. Už ideme do hry. A skúsime tam nájsť to. Vidíte, že nám to krásne beží. Vidíte, neviem prečo. Neviem, prečo nám to nedalo tie textúry, ale... Čaká, takže ja už som zistil, lebo my, jak sme si to odstraňovali, samozrejme, tak ja, jak som to odstraňoval, tak ja som sa zavudol pozrieť, že ako sa tu tie veci volajú. Stone. Tak my si tu musíme zavrieť hru. Ísť späť do app data. Takže nie sme to byli len hoci ako pomenované. Bin je ani sem. Resource packs, texture pack, assets, Minecraft, textures, items a sem sú naše textúry, že premenujem na to, ako sa má volať. Diamond, Axe, Diamond Eggs. Aha, už vidíte, máme to dobre zariadené. Diamond, Pickaxe, tretí, som to napísal. Diamond, Hoe, Diamond, Pickaxe, Diamond, Shovel, musíte to napísať správne. Diamond, Sword. Tak toto bude, niektoré textúry tam nebudú nahrané, aspoň nejaké tam budú, no. Ideme si to zapnúť od znova. Už by tam tie textúry mali byť nahraté, takže ja spustím si hru, mal by byť zapnúť nastavený ten texture pack, áno je. Pôjdeme do hry, tutoriály, čo sme si spustili a pozrieme sa tam späť. Áno, už vidíte, je tam tá textúra. Aj vidíte, ako to vyzerá. Tak ja som to hovoril. Aha, lebo to je lesk. Tak vidíte, tak. Lebo ešte v starých verziách to bolo tak, že ono to na zemi takto vyzeralo, hodené, ale ak si to zobrali, tak v ruke ste videli len diamantový normálny meč. Pozrieme sa na zlatý nemáme, ak som hovoril, dal som všetko diamantové, vidíte, lopata, diamantové, lebo ono to nevedelo nájsť, vidíte, Zantinus Prostyler. Tak, to by bolo všetko z tohoto videa, ja sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúcej, čaute.